Ďakujem pekne. Vo Francúzsku v 60. rokoch za éry de Gaulle sa hovoril taký vtip, možno sa to aj naozaj stalo, že ministerský predseda asi hodinu po svojom odstúpení písal list de Gaulleovi: vážený pán prezident, neviem, či si ešte budete pamätať, ja som bol váš ministerský predseda. Takže aj ja môžem dnes teraz začať takou parafrázou, že neviem, či si ešte budete pamätať, ja som býval ministrom vnútra. No ale bola to piata moja skúsenosť s vládnou funkciou, takže odchádzanie s vládnou funkciou mám relatívne natrénované. Napriek tomu by som rád povedal pár slov, pretože som 3 týždne mlčal k dôvodom aj k tomu, ako to vidím, pokiaľ ide o môj odchod z tejto vlády. A rád by som aj zanechal odkaz ľuďom z rezortu poďakovanie a teda vyjadril sa k tomu. No. Takže, dámy a páni, nerád odchádzam od rozrobenej práce. Ja som sa o ňu neuchádzal. Ale keď ma presvedčili, aby som sa do nej pustil, tak som ju chcel dokončiť. Osobitne, keď sa už začali ukazovať prvé výsledky. Príprava volieb a komunikačná kampaň k nim sú v plnom prúde. Je to naštartované dobre a naratív o ich manipulácii sa prakticky vytratil. Ďalej podstatne menej sa už hovorí o hrozbe, ktorú predstavujú nelegálni migranti. Jazdil som za svojimi kolegami v susedných štátoch, využil som platformu V4, osobne som bol aj na hranici a situácia, ktorá ešte pred mesiacom vyzerala hrozivo, sa stabilizovala. Aj o tzv. Vojne v polícii sa dnes hovorí podstatne menej. V mnohých mojich mediálnych vystúpeniach som neustále zdôrazňoval, že v demokracii plnia rôzne bezpečnostné zložky odlišné funkcie a je normálne a zdravé, ak medzi nimi jestvuje napätie. Naopak, nebezpečné je, ak nastane dominancia jednej z nich, alebo viaceré vytvoria akýsi kartel. Verejnosť to vysvetlenie prijala, ale hlavne ono zodpovedá usporiadaniu slobodnej spoločnosti. Samozrejme, od počiatku som si bol vedomý, že do tejto služby ma povolala pani prezidentka a som jej za to vďačný. A po celé 2 mesiace som si uvedomoval, že má právo ma z nej odvolať. To sa dnes stalo. Nie kvôli tomu, že by som zanedbal nejakú povinnosť alebo neplnil úlohu z programu vlády. Došlo k tomu preto, lebo viacero policajných dôstojníkov hrozilo, že odídu zo svojich funkcií. Nedostal som bohužiaľ príležitosť vyriešiť tento problém v rámci mojich ústavných a zákonných kompetencií. Pani prezidentka a pán premiér sa rozhodli ho riešiť vo svojej réžii a výsledkom je ich rozhodnutie o skončení mojej misie. Zámienkou pre spor, ktorý vznikol medzi mnou a policajným prezidentom, sa stali moje 2 statusy, ktoré som napísal pod vplyvom brutálnej vraždy v Dubnici. Ak som sa nimi dotkol statočných policajtov, je mi to ľúto. Ospravedlňujem sa im, lebo ich prácu si vážim, čo som vo svojom texte aj explicitne napísal. Im naozaj moje kritické slová určené neboli. Do práce polície a hlavne do práce orgánov činných v trestnom konaní som nikdy nezasahoval a nikdy som to ani nechcel. A to nie len tieto 2 mesiace, ale ani keď som stál na čele tohto ministerstva v rokoch 2001 a 2002. Ale civilná kontrola nad činnosťou ozbrojených zložiek štátu patrí k fundamentom demokratického zriadenia. A zaoberám sa ňou už od roku 1990, keď bolo potrebné ju budovať od gruntu po skúsenostiach z komunistickej diktatúry. Policajnej diktatúry. Bol som vtedy predsedom branobezpečnostného výboru vo federálnom zhromaždení bývalého Československa. Myslím si však, že skutočný dôvod, ktorý vytvoril toto napätie, bol iný. Pred asi 3 týždňami mi predložili na podpis návrh na vymenovanie trestne stíhaného policajta do vedúcej funkcii v inšpekcii.
teda v zložke, ktorej ťažiskovou úlohou je policajtov stíhať. Ja som ani nevedel, o koho ide, len keď som sa opýtal, tak som túto informáciu dostal. Preto som návrh nepodpísal a pozval som k sebe povereného riaditeľa inšpekcie. O dva dni sme sa stretli a on mi povedal, že do toho nechcú zaťahovať mňa a preto to urobia v rámci svojej pôsobnosti. Skúsil som mu vysvetliť, že problém nie je v tom, v koho pôsobnosti sa to vykoná, ale v trestnom stíhaní. A požiadal som ho, aby s tým mesiac počkal, kým sa s tým neoboznámim. Riaditeľ inšpekcie to napriek tomu urobil. Mne sa to nepáčilo, ale neodvolal som ho, pretože som mu chcel ponechať druhú šancu. Zrejme to bol skutočný dôvod všetkého, čo potom nasledovalo. Ukázalo sa, že minister nie je len automat na podpisovanie. Možno som potom v tých dvoch kontroverzných statusoch nevolil šťastné slova. Ale ja roky píšem o princípoch demokratického verejného života, ktorým verím, a podľa nich sa veľmi dôsledne usilujem aj správať. A viem, že mnohí, čo tvrdia, že mi nerozumejú alebo posúvajú zmysel mojich slov, skutočne v skutočnosti veľmi dobre vedia, čo chcem povedať, len chcú niečo iné. Hra, ktorá sa potom rozohrala zvonka, zatiahla políciu do politiky. Straníckej, predvolebnej politiky. Nie moje statusy a už vonkoncom nie moja reálna činnosť v rezorte. Viem, aké mám právomoci. Aké som mal právomoci. A aj zodpovednosť. Nechcem však odchádzať s pocitom trpkosti. To je život. Zažil som v politike dobré i zlé. I teraz som tu stretol mnoho obetavých, šikovných a kvalifikovaných ľudí na ministerstve, v polícii, u hasičov, záchranárov a v ďalších zložkách tohto úžasného rezortu. Všetkým ďakujem. Ďakujem aj policajným dôstojníkom, ktorí sa usilujú o očistu verejného života. I keď sa teraz niekoľkí z nich postavili proti mne, viem, že ich práca je ťažká a pre spoločnosť dôležitá. A želám im, aby sa im v nej darilo. Samozrejme tak, ako som to hneď v prvý deň po mojom nástupe kládol na srdce policajnému prezidentovi. V súlade so zákonom, hlavne trestným poriadkom, a v súlade s princípom primeranosti. Pri svojom nástupe som sa riadil zásadou prezumpcie dôvery. Naučil ma to život a i keď mi to niektorí vyčítajú, neľutujem to. Nikoho som nevyhodil. Neskúmal som, kto je Mikulcov človek, či Sakovej človek. Pre mňa je každý predovšetkým človek. Kým sa tomuto prístupu u nás nepriučíme, budeme tu mať v spoločnosti neustále studenú občiansku vojnu. Tieto tri posledné týždne boli pre mňa zaujímavou skúsenosťou. A tiež tak trochu zrážkou s akousi nejasnou, módnou koncepciou usporiadania štátu, podľa ktorej si ústavní činitelia obrazne povedané značne zväzujú ruky a ponechávajú odborným a výkonným zložkám, za činnosť ktorých zodpovedajú, relatívne veľkú mieru voľnosti. A to i mimo rámec ústavného rozdelenia moci a hlavne mimo reálnu možnosť zodpovedať sa za činnosť týchto zložiek ľudí. Nesúhlasím s touto koncepciou. Ak má minister zviazané ruky nad rámec ústavy a zákonov, v podstate nie je potrebný. Ešte raz ďakujem pani prezidentke za túto dvojmesačnú skúsenosť. Vláde odborníkov, mojim príjemným doterajším kolegom želám pokojné dokončenie práce, ministerstvu vnútra a jeho zložkám rozvahu a predovšetkým ľudu Slovenskej republiky slobodu a civilizovanú budúcnosť. Ak pán Boh dá, tak sa znovu niekedy stretneme. Ďakujem. Nech sa páči, priestor na otázky. Dobrý deň, prajem. Raste Dubovský, Teatri.
Pán Šimko, nemyslíte si spätne, že tie vaše statusy, ktoré ste označili ako literárnu činnosť, takú súkromnú aktivitu, tak nevyzneli v spoločnosti takým štýlom, že im evokujú istým spôsobom návrat politikov, ktorých v podstate chceli mať pevne v rukách políciu, vedenie polície. A zároveň či ste týmto nenahrali do karáda aj politikom ako pán Robert Fico, ktorí opäť môžu vytiahnuť tie naratívy Čurilovcov a podobne. Áno, nevolil som šťastné slova. To hovorím celkom otvorene. Dnes som použil iné slova. Správne sa tomu hovorí civilná kontrola ozbrojených zložiek. Mm-hmm. Tak som to mal napísať. A vo chvíli, keď som áno, pod vplyvom tej vraždy vtedy a tomu, čo sa hovorilo o tom, akým spôsobom sa správali aj policajti v tej konkrétnej veci, ešte teda pri tom, keď žiadali o ochranu, tak som určite som nepoužil správne slova. Možno ešte, keby ste vedeli takú reflexiu na svoje, v podstate, svoju komunikáciu, profesionálnu komunikáciu z pozície ministra smerom k pánovi policajnému prezidentovi. V čom si myslíte, že ste konali alebo sa správali inak oproti vášmu predchodcovi pánovi Mikulcovi, ktorý vychádzal s policajným prezidentom, dá sa povedať, výborne. Neboli tam žiadne konflikty a versus teda z vašej pozície, že možno kde ste urobili nejakú chybu alebo ako to spätne vnímate? Ja doteraz som nevnímal žiaden konflikt. Myslím doteraz do tých statusov. Proste normálne sme mali každý týždeň poradu, na ktorú chodil aj pán policajný prezident. Normálne sme komunikovali, on ma informoval o veciach, ktoré boli aktuálne. Nevyjadroval nič, čo by povedzme sa mu nepáčilo. A ja som vlastne s ním takisto nemal nejaký problém. Veď to som mnohokrát na otázky, ktoré som dostával v médiách, hovoril, že mne sa páči, že je to zanietený policajt. Je to policajt, akého potrebujeme. A že moju dôveru má. A ešte, pán Šimko, na záver, ak by ste mohli tak stručnú reakciu. Dnes pán Pellegrini vyslovil takú svoju ideu toho, že v podstate táto situácia nahráva dokarát práve vzniku ďalších konšpirácií o zmanipulovaných voľbách. Takže ak by ste sa vedeli k tomu vyjadriť a teda aj možno verejnosť ubezpečiť alebo teda vyvrátiť takéto nezmysly prípadné, že aká je tá situácia, či vás niekto k tomu dotlačil, či sa ľudia majú obávať z manipulovaných volieb. Ako som už na začiatku hovoril, že teda som v celku natrénovaný na situácie, keď sa odchádza z vlády, ale toto je veľmi špecifický prípad aj v tom, že vlastne doteraz som sa nemohol vyjadrovať k politike, lebo sme sa zaviazali na začiatku a teraz sa už môžem. Takže áno. Ja som na to upozornil pani prezidentku pri našich rozhovoroch, niekoľkých rozhovoroch, ktoré sme mali, že áno, v prípade, že nechá, aby som situáciu riešil vo svojom rezorte ja, vo svojej kompetencii, tak to zostane spor medzi možno nešťastne volenými slovami ministra, za ktoré som ochotný sa kedykoľvek aj ospravedlniť. Ostatne som to trochu dneska aj teraz povedal. A medzi, povedzme, príliš emocionálnou reakciou prezidenta polície. Ale vo chvíli, ako sa uskutoční tento ústavný krok a ministerstvo zostane prakticky bez ministra, lebo však iste pán premiér bude poverený a nebude mať čas na riadenie tohoto rezortu, nebude sa môcť venovať tak podrobne rozličným tým veciam, ktoré vyžadovali prakticky skoro každodenný prístup. Ale pokiaľ ide o voľby, nejako sa nedá ovplyvniť to, že niekto môže mať nejaký pocit, ale to som mnohokrát povedala bez ohľadu na to, či som alebo nie som vo funkcii ministra. Voľby sú, pravidlá pre voľby sú tu od roku 1990 a sú nastavené dobre. Nie je tam prakticky žiadna skulinka, ktorá by umožňovala zo strany štátnej moci manipulovať voľby. A druhá vec je, čo som tiež vždy zdôrazňoval, toto si musia ustrážiť strany prostredníctvom volebných komisí v hlasovacích miestnostiach. Čiže nie je dôvod obávať sa zo strany občanov, že budú manipulovať? Ja ako občan túto obavu nemám, ale,
ale už ako presvedčiť iných občanov, aby tento dôvod nemali, to už teraz nebude mojou vecou, ale tých, ktorí za to budú mať zodpovednosť. Ďakujem pekne, Janošiková, RTVS. Pán minister, ste povedali, že ste nedostali príležitosť riešiť tú situáciu po svojom alebo nejakým zákonným spôsobom. Ako ste to teda chceli vyriešiť? Či si po tým máme predstaviť nejaké personálne výmeny? Ja som od začiatku aj pani prezidentke, aj pánovi premiérovi hovoril, že toto je tak trošku hra nervov a bol som presvedčený, že aj na otázku niekoho z vás, keď som odchádzal z posledného zasadnutia vlády a pýtali ste sa ma, že či si myslím, že odstúpia títo policajní dôstojníci, tak ja som povedal, že myslím si, že neodstúpia. A myslím si, že by ani neodstúpili. Samozrejme, v prípade, že by odstúpili, mal som pripravené návrhy na to, aby sme tú situáciu vyriešili. Ale z toho, čo ste povedali ešte v úvode svojho vyhlásenia, tak vyznelo, že vy ste chceli nejaké riešenie, svoje zákonné, tak toto ma zaujalo, že čo to malo byť? To je dosť zákonné riešenie. Počkať si na to, že či odstúpia, a keď odstúpia, tak jednoducho v mojej právomoci vymenovať, respektíve poveriť niekoho, aby vykonávala túto funkciu. Ale neznamenalo to teda, že vy ste proaktívne plánovali odvolať niektorého z tých funkcionárov? Nie, ja som bol, nemal som dôvod, pretože neustále som hovoril, že pán policajný prezident nestratil moju dôveru, pokiaľ ide o výkon tejto funkcie. Nech sa páči, Markiza. Dobrý deň, Martin Brúčka, televízia Markiza. Pán Šimko, boli tu aj také klebety, že ste nazerali do živých spisov. Takže nazerali ste do živých spisov a ak áno, do akých a prečo? Nie, nikdy som nenazeral do živých spisov a priznám sa vám, že ani neviem, ako vyzerajú. Ale ako minister vnútra ste sa informovali o nejakých veciach, na ktoré ste nemali právo? Nie. To vylučujem. Nikdy som to nerobil ani v čase, keď som bol ministrom ešte v roku 2001-2002, ani teraz. Áno, pýtal som sa na niektoré veci, hlavne kvôli vám, novinárom. Keď som chodil do diskusie, tak niekedy ste mi poslali v okruhoch otázok niektoré kauzy. Tak som sa nechal opýtať, ja som sa priamo nepýtal nikdy, ale nechal som sa opýtať policajtov, aby mi dali informáciu. Oni mi podali informáciu, podľa mňa oni veľmi dobre vedia, čo je možné povedať a tie informácie boli vždy korektné. A ja som, ak sme sa v rozhovoroch dostali k týmto témam, tak aj odpovedal, ako mi odpovedali, aké podklady mi dali policajti. A obdobne som postupoval v niekoľkých málo prípadov, keď sa informovali pán premiér alebo členovia vlády, že sa spýtali kolegu ministra vnútra, že čo sa to deje. No tak som taktiež sa nechal opýtať policajtov a policajti mi dali informáciu a tu som sprostredkoval. To nikto nespochybňuje, že na nejaké informácie právo máte, aby ste vedeli informovať verejnosť. Aspoň to, čo sa dáva do novín. Mimochodom, o vražde v Dubnici som sa nedozvedel ani od policajtov, ale dozvedel som sa o nej zo statusu tej sestry zavraždenej. Odstupujete aj kvôli tomu, aby... Ja neodstupujem. Teda odvolali vás. Považujem to za dosť dôležité. Postavím tú otázku takto. Presviečal vás premiér Ódor, že je dobré, aby ste odišli, že je vhodné, aby to nebolo takou škvrnkou na tej úradníckej vláde? Nie, tak to neformuloval. Nebolo by to reputačné? Nie, tak toto, aspoň pri rozhovoroch s pánom premiérom to nikdy takto nezaznelo. Hajčaková, denník SME. Mňa zaujíma, úplne som neporozumela tomu, keď ste hovorili, že vy ste boli vlastne proti tomu, aby pán Ďurka šiel na policajnú inšpekciu. Ja som nemenoval. Z júna teda bolo vyjadrenie vášho ministerstva, že je to teda skúsený policajt, ktorý môže byť aj vzorom pre ostatných kolegov a zároveň, že by nemal pôsobiť na tom oddelení, ktoré kontroluje policajtov. Tak kde nastala tá zmena, alebo kde nastalo vlastne to, že teraz hovoríte, že ste boli proti tomu, aby stíhaný policajt šiel na policajnú inšpekciu? Nie, tak toto nebolo. Teda jednak ja som tohoto pána nepoznal, keďže je to trestne stíhaný človek, tak nebudem hovoriť meno. Nevedel som o ňom v podstate nič.
A ani som nevedel o tomto vyjadrení, o ktorom vy hovoríte. To nebolo moje vyjadrenie. Bolo to vyjadrenie ministerstva vnútra. Tak už neviem. Po 20. júni. Možno policajného zboru. Do toho vstúpim, ja to vysvetlím. To bolo reakcia na tlačovú konferenciu jednej politickej strany, kde sme si pýtali podklad ako tlačový odbor od úradu inšpekčnej služby. Následne išla odpoveď skoncipovaná s podkladov od úradu inšpekčnej služby, kde sme medzi tým nevedeli o tomto konflikte. Čiže vy nesúhlasíte? Celá udalosť sa odohrala tak, ako som o nej hovoril. Ja som dostal na podpis návrh na vymenovanie do jednej z vedúcich funkcií inšpekcie. A keďže som dostal potom informáciu, že je to trestne stíhaný človek a vlastne ani som to meno nepoznal v tom čase, tak som to nepodpísal. Lebo si myslím naozaj, že teda to je zložka, ktorá nie je súčasťou, ktorá nie je v prezídiu policajného zboru, ale je priamo podlieha ministrovi a jej poslaním je vlastne kontrolovať a stíhať policajtov. Takže mne sa zdalo byť celkom logické, že by bolo ťažko obhajiteľné a že by nebolo správne, aby niekto, kto je trestne stíhaný, aby som ho ustanovil do takejto funkcie. Čiste zo zásadných dôvodov, a to som sa usiloval aj potom poverenému riaditeľovi inšpekcie vysvetliť. No, a on to potom vykonal vo svojej pôsobnosti. Ale napriek tomu teda som toho poverného riaditeľa neodvolal. Čiže rozumiem tomu správne, že ministerstvo vydalo pod vašim vedením stanovisko, o ktorom vy ste nevedeli po konzultáciách s inšpekciou, o ktorom vy ste nevedeli, nesúhlasíte s ním a teraz sa táto udalosť stala podľa vás dôvodom na váš odchod. Naozaj si nerozumieme, pani redaktorka. To stanovisko sa týkalo konkrétnej osoby, ale nie jeho zaradeniu. Netýkalo sa jeho zaradenia na úrad inšpekčnej služby. To sú dve rôzne veci. Jasné, keď vás začnú trestne stíhať alebo kohokoľvek, my sme všetci povinní sa na vás pozerať ako na zatiaľ nevinného človeka, pretože vinu môže konštatovať len súd. Ale napriek tomu tam existuje nejaký úkon orgánov činných v trestnom konaní, ktorý je treba brať do úvahy v prípade, že niekoho povolávate na inú prácu, ktorá je práve zodpovedná za stíhanie policajtov. Ja len teda, že v tom stanovisku sa hovorilo o inšpekčnej službe konkrétne. Ale on teda v tom čase nebol na inšpekčnej službe. Takže, ale teda ja o tomto stanovisku napríklad naozaj neviem. Ešte som sa chcela opýtať, čím sa mohlo stať z vašej strany, že ste vlastne s vedením polície komunikovali alebo naznačovali nejakým spôsobom, že napríklad do volieb práve pre tú citlivosť by sa už nemali riešiť nové nejaké citlivé prípady, otvárať nejaké nové prípady, otvárať nejaké zásahy alebo niečo také podobné? Nie. Nikdy sme o takom niečom nehovorili. Ako som povedal, my sme mali pravidelnú komunikáciu s pánom policajným prezidentom. Každý pondelok sme tu mali poradu vedenia a teda tam sme hovorili o aktuálnych veciach, ale nikdy sme ho nehovorili o takýchto nejakých. Navyše, ja by som to ani nikdy nepovedal. Čiže podľa vás nech si každý robí svoju povinnosť, tak ako čiže tak podľa ako vás zákon káže. Áno, čiže podľa vás jediným dôvodom, prečo 20 funkcionári polície hrozili odchodom aj s najvyšším vedením, bola osoba obvineného policajta, ktorý mal ísť na policajnú inšpekciu a vy ste s tým nesúhlasili? Ja si myslím, že to bol taký spúšťač, prečo sa rozhodli zbaviť sa ministra. Ale teda, aby som bol spravodlivý, ultimatívna požiadavka policajných dôstojníkov neznela tak, aby som ja odstúpil, ale že oni odstúpia, pokiaľ tam ja budem. Čo? Ja viem, že sa usmievate, ale áno, tak je to dosť logický záver, samozrejme. Dobrý deň, Lukáš Zdivý, Rádiožurnál. Ja nadviažem. Kto teda podľa vás by mal mať ako nejaký záujem o to, aby pán Ďurka bol na tej inšpekcii? Alebo kde vznikol vlastne ten problém podľa vás s tým pánom Ďurkom, keďže napríklad strana Smer ho spája s vašim predchodcom Romanom Mikulcom, s Igorom Matovičom. Mala to byť ako keby nejaká, nazvem to, že politická objednávka? Ja skôr si myslím, ale to teraz sa púšťame na veľmi neistú pôdu dohadov. Ja si skôr myslím, že problém nebol ani v pánovi Ďurkovi, ktorého som teda ja ani
nepoznala, teda osobne som ho nepoznala, ani som nevedel vlastne, o koho ide ešte v tom čase, keď som nepodpísal. Problém bol s nepodpisujúcim ministrom, ja si myslím. Asi boli zvyknutí na to, že ministri podpisujú, čo sa im predloží. Čiže neišlo pána Ďurka, išlo o ten úkon. Ja, to, ale hovorím, to je dohad. A keďže už dneska nie som viazaný tou apolitičnosťou, tak si môžem tento dohad dovoliť povedať. Televízia Joj, nech sa páči. Dobrý Straňová, televízia Joj. Keď sa už bavíme teda o tomto konkrétnom bode, ktorý no, teda, je podľa ja vás spúšťačom, tak sa rozprávame. Vy ste sa o tomto bavili prípadne aj s pánom premiérom o tejto nominácii, či toto je pre nich problém, alebo aké stanovisko bolo pani prezidentky alebo pána premiéra práve. Informoval som o tom aj pána premiéra, aj pani prezidentku. A aký bol ten výsledok? Oni na to, pokiaľ si pamätám, nereagovali nejako. Čiže v zásade máte pocit, že ak by nebol tento problém, tak celá táto situácia naozaj nevznikne do tohto bodu? Usilujem sa hľadať vysvetlenie, viete, to každý usiluje. Mne sa zdalo byť od začiatku absurdné, aby kvôli dvom statusom, čo ako povedzme možno nevydareným, aby odchádzalo, nehovorím, že celé policajné vedenie, ale proste časť policajného vedenia. To sa mi zdalo byť absurdné. Spätne teda tú ponuku neľutujete, že ste prijali od pani prezidentky? Nie, bola to pre mňa zaujímavá skúsenosť. Stretol som sa s niektorými veľmi kvalifikovanými ľuďmi a ten rezort je zaujímavý. Ja ho mám rád. Tie necelé 2 roky, čo som tu na začiatku milénia pracoval, tak boli ťažké v tom čase tiež, ale obľúbil som si práve tú mnohorakosť tohoto rezortu, takže celkom rád som prijal túto ponuku, aj keď som pôvodne chcel ísť do kampane. Čo vlastne teraz už zase môžem? No to som sa chcela pýtať ako druhú vec, že čo teda kandidátky sú síce uzavreté, ale teda či sa opäť vrátite do tejto arény v rámci nejakého predvoľobného boja? Ale ešte dokončím tú odpoveď na tú prvú otázku. Takže neľutujem to ani spätne, pretože ono sa za tých 20 rokov, teda necelých 20 rokov, trošku od toho, ako som slúžil na ministerstve vnútra, je to 22 rokov, ale z politiky som odišiel v 2006 roku, čiže to je menej ako 20 rokov. Tak sa tá, aj keď som ju veľmi intenzívne sledoval, aj keď som písal denne statusy, snažil som sa nejak komentovať tú politiku, ale je to iné, keď do toho znovu počase človek vstúpi a vníma odrazu aj v čom je zas iná tá politika. A to ma veľmi obohatilo a teším sa z tejto príležitosti. No a teda tým sa dostávam aj k tomu tej druhej časti, alebo tej vašej druhej otázke. Áno, ešte sa musím trošku zamyslieť nad tým, lebo veď ešte pred niekoľkými dňami som si nemyslel, že to takto dopadne. Uvedomujem si, že v tejto chvíli už nie som viazaný tou apolitičnosťou, môžem sa vrátiť do tej arény a nie je mi jedno, ako voľby dopadnú. Nechcem tu robiť agitku pre nikoho, teda zneužiť túto platformu, ale áno, chcem sa pustiť, vzhľadom na to, že som dôchodca inak a mám na to čas, nemusím sa vrátiť do žiadneho zamestnania, tak ten čas chcem venovať tomu, aby dopadli voľby dobre. Čiže aktívne sa budete zúčastňovať kampane? Áno, chcem. Skúsme to už prosím uzavriť, pani Hajčáková, takže na záver vy. Ďakujeme. Ešte sa musím rozlúčiť s ministerstvom. Dobrý deň, prajem. Rohár, noviny Polícia. Pán minister, keď ste nastupovali do funkcie, tak ste spomínali, že prichádzate s tou prezumpciou dôvery aj voči pánovi policajnom prezidentovi Hamranovi. A preto teraz, keď ste aj naznačili, že títo páni, ktorí riadia policajný zbor, boli zvyknutí na podpisujúceho ministra, s akými pocitmi odchádzate a názormi na pána policajného prezidenta? Viete, my staršia generácia sme vyrástli na majovkách. To boli tie indianky, viete, čo Karl May písal. A tam bol taký pekný výrok, že pocity majú iba staré skvô. Takže ja neodchádzam so žiadnym pocitom. Ja si pána Hamrana v podstate vážim. Viem, že to bol kedysi kukláč, je to bojovník. Áno, tento gambit, ktorý zahrali, bol majsterštyk.
proste počítali s tým, že niekomu povolia nervy a teda mne by nepovolili, ale bohužiaľ povolili niekomu inému. A taký je aj šport. Tak predsa len, nech sa páči, posledná otázka. Ako pozeráte na stíhanie policajtov okolo vyšetrovateľa Jana Čurilu, keďže aj krajský súd napríklad povedal, že nevidí dôvod na ich stíhanie. Teraz ste zapochybovali o tom, či stíhaný policajt má ísť na policajnú inšpektu, či ako vy sa na to pozeráte na ich stíhanie? Od začiatku som stále prizvukoval vždycky na tieto otázky, ktoré som dostával. Ja rešpektujem procesné rozhodnutia orgánov činných v trestnom konaní. Ja nie som oprávnený ich ani komentovať, ani sa na to nejako pozerať tak alebo onak. A už vôbec nie je vynášať súdy o tom, či je nejaké stíhanie spravodlivé alebo nespravodlivé. Skrátka, musím rešpektovať, že stíhanie je, ale nemôžem posudzovať jeho obsah. Takže tak ako v iných veciach, nechcem vstupovať a nechcel som nikdy vstupovať do živých otázok, ktoré sa týkajú trestného stíhania, tak ani v tejto základnej. Takášová aktuality SK. Ja by som sa chcela spýtať, či ste chceli konzultovať nomináciu pána Ďurkuja s niekým iným ako šéfom UIS a prečo ste žiadali mesiac na premyslenie a oboznámenie sa s touto nomináciou? No pretože som to dostal na stôl priamo vtedy a nič som o tom nevedel, tak som požiadal povereného riaditeľa, aby tu zatiaľ nerobil a že si situáciu preverím. Ešte som v tom čase, keď som mu to povedal, nemal celkom predstavu, že ako si ju preverím. Skrátka, že sa popýtam. No tak ako inak. A ešte doplňujúca otázka. Prečo ten spor teda vznikol? Koľkokrát ste už povedali, že posledná otázka. Asi 4 krát, ale skúsme už teraz naozaj. Ešte 4 doplňujúce otázky. A odkiaľ ste? Aktuality. Aha. Prečo teda ten spor vznikol, ak tvrdíte, že riaditeľ inšpekcie sa aj tak urobil po svojom, teda vymenoval Ďurku napriek vášmu nesúhlasu? Akože prečo ten spor? Ktorý spor teraz? Ktorý z toho množstva sporov máte na mysli? Myslíte spor medzi mnou a policajným prezidentom ohľadom statusov? Predpokladám, alebo... že tento myslí kolegyňa, áno. Ja som sa snažil len trochu zauvažovať nad tým, že nechce sa mi veriť, že by polovica vedenia policie odstupovala čisto kvôli dvom statusom. A že myslím si, že to bolo v tomto, no, že som skrátka nepodpísal niečo, čo mi predložili. A chcel som si to možno trochu preveriť. Ale viac... K tomu vlastne ani neviem, čo by som povedal. Ešte jednu vec by som chcel povedať, a to nie je preto, aby som sa vám zalíškal, lebo mi to vôbec v ničom nemá ako pomôcť, ale keďže môžem porovnávať, ako prebiehali takéto tlačové besedy a rozhovory s novinármi pred tými 20 rokmi a teraz, tak musím povedať, aj v tom bola táto moja skúsenosť celkom zaujímavá, že je vidieť v tom veľký posun. Ste lepší. To je pravda, ako vaši predchodcovia. Mnohí. Takže toľko. Teším sa na nejaké ďalšie stretnutie, keď pôjdem do 6. vlády. Pán minister, ďakujeme vám za spoluprácu a vám, dámy a páni, za pozornosť. Pekný deň, dovidenia.